Pozdravujem, meno je Michal Pastier, som kreatívny riaditeľ digitálnej agentúry Zaragoza Digital. A aký bude budúci rok? No bude taký, aký bude Facebook, keďže naozaj Facebook má obrovskú silu a žiaľ všetky case study trvajú dovtedy, kým Facebook nezmení nejaké pravidlo, takže sami netušíme, čo sa bude diať, ale čo už teraz vieme, že Mark Zuckerberg povedal, že ľudia sú schopní zdieľať dvakrát toľko informácií ako teraz. Z hľadiska obsahu je to šialenosť, pretože naozaj toho obsahu bude oveľa viac a preto marketéri a značky a vôbec agentúry budú zápasiť s viacerým obsahom, takže budú musieť robiť, som povedal, že naozaj že kreatívnejšie, zaujímavejšie veci, ktoré si ľudia skôr všimnú, lebo tam proste bude veľmi veľa obsahových nepriateľov. Něco, co byste chtěl vzkázat lidem na fóru média? Snáď len treba testovať, treba skúšať, žijeme v dobe experimentu a naozaj reálne nie je nikto, kto presne vie, že ako to celé funguje a všetci takí nejakí, že gurovia proste sú naozaj experimentátori a netreba sa toho báť a hlavne, čo by som tak vyzval marketérov, nepoužívať len Facebook na to, aby komunikovali, ale používať Facebook na to, aby získavali informácie od svojich spotrebiteľov, čo je strašne dôležité. Získavať skutočné insighty pre svoj marketing, pre svoje produkty, proste od ľudí, ktorí sú ochotní si ich odovzdať, len treba samozrejme naučiť očítať v tej mase tých rôznych nápadov a vylepšení a ideí to, čo je vlastne podstatné pre tú značku. Takže nielen komunikovať, ale skúsiť aj zbierať tie insighty.